Pokračujeme prehľadom krátkych kuriozit. Chodiť do práce je štatisticky trikrát nebezpečnejšie ako ísť do vojny, vraj. V niektorých kultúrach je úsmev vnímaný ako znak nedostatku inteligencie. Čo sa alebo... To sa nesmejte, lebo... alebo čestnosti. Hej. A napokon ľudia hovoriaci plynule viacerými jazykmi takmer vždy nadávajú vo svojom rodnom jazyku. To sú len také zo tri. A toto viem potvrdiť, to s tým nadávaním na sebe. To, keď som ešte ako študent, som bol v Amerike robiť umývača riadu a keď bola vrcholná prevádzka, nestíhal som nič, tak v jeden moment proste ten papiňak sa roztrhol a ja som začal proste k do p, ja to môžem j, nestíham ani holý k. Hej, toto. A išiel som normálne, že dve minúty v kuse, jak som proste tie riady tam to takto jak motorová myš. A tam kuchár bol taký 50-tník Američan, a on tak počúval ma, tak prikyvoval, yeah, that's right. Yeah. Tak k tomu, kto k, p, a on takto hovoril, jak som skončil, tak on mi povedal, že nerozumel som ti ani slovo, ale presne viem, čo si povedal. Tak tento fakt o tom, že to je v rodnom jazyku, to potvrdzuje taká anketa v prieskum, ktorý sa robil v Veľkej Británii, lebo sa zistilo, že neviem, či viete, aká je najpoužívanejšia britská fráza v londýnskom metre pri zaseknutých týchto turniketov. Mm. Že co to kurva je? Takže... Oni to nahrávali, takže... Ja som nevedela, že viem po anglicky, tak no. Dobre, vidíš? Ani oni. No. To by mohlo byť veľmi dobré opatrenie na hraniciach, že ak odhalíš špiona, že proste príde niekto so slovenským pasom na tú colnú kontrolu a len tak mu dajú proste z nás dajky spak ruky cez chrapu. Alebo po prste. A keď ten človek povie suka bľať, no tak vie, že akože nepúšťame. Spomeniem si teraz na Tomiho Janovica, lebo voľa kedy bol taký slogan, že koľko jazykov vieš, toľkokrát si človek. Uh-huh. No a za totality, mnohí si to už asi nepamätajú, mladší, no tak nebolo jednoduché ísť do zahraničia. Raz za rok alebo za tri roky bol dolárový prísľub a tak. A potom to skúmali a tak. A Tomáš Janovič napísal taký krátky slogan, že koľko jazykov vieš, toľkokrát ťa nikde nemusia pustiť. Ty mi pripomenul staré časy, keď som pred 40 rokmi začal pracovať v jednej redakcii, mladý, hlúpy a snaživý, tak snažil som sa odviesť svoju prácu čo najlepšie, tak ako bolo na mne vidno, že sa snažím, že sa usilujem. Všetci kolegovia ma sledovali s veľkou nechuťou, ale jeden mi vždy povedal, odviesť dobrú prácu, to je ako počúrať sa, keď máš oblečené čierne nohavice. Na chvíľku ti to dá hrejivý pocit, ale nikto si to nevšimne.